Vítajte už ďalšieho videa fanúšikovia a zahráme si hru. Ja vám to všetko vysvetlím a že my budeme mať čas a máme tu kúželnú paličku a balón a tou kúželnou paličkou budeme ten balón búchať a ten, a nemôžem to spadnúť na zem, lebo ten, tomu, komu to spadne na zem, tak prehráva. A potom mu to stopneme a prehral a ten, kto mňa dlhší čas, tak vyhráva. A ja som prvý na rade. 3, 2, 1, teraz. Zatiaľ nemám ani minútu. To bolo tesné. A furt mi spadol na zem. Ale to nevadilo, ale bol na zem. Stop. Koľko mám? Pozrieme sa na to. Nie, nie, to zlý čas. 44 sekúnd. A 20 stačí? Áno. Dobre. Poď. Takže... Čiže, fanúšikovia, ja sa kúkam na video. Spúšťame. Máte ten balón na tú paličku, mierim. Vám si, že sa prekonám. Svoj sa si pamätám. Potom si ho aj zapíšem. Čo, ty si taký parádny. Skoro si ho mal na zemi. No to pustí, jo, a prekonáš. Už máš jednu minútu. Jak je to možné? Už si ma prekonal. Na zem. Čaute, toto je už druhé kolo. A tatino v prvom kole mal minútu 14 sekúnd. A ja idem búchať. Prosím, kde ste trošku horší? Lebo... Máš ho moc celé nikdy nevyhral. Áno. A, balón na zemi. A Miško, výsledok z druhého kola je... 2 minúty, 11 sekúnd a 95 stotín. Super. A dúfa, ale takto. Ale rozhodol som sa, že by sme mohli mať až 3 kola. A by to bolo dlhšie video. A na svojom kanále budú dve videá, takže si ofocujem. Tu už padá mi ten mobil. No, dúfam, že táto to prehrá, lebo to dovolá veľká šiteľ. Toto je 1 minúta, 4 sekundy a 90 stotín. Spúšťame tretie kolo. Teraz? Môžeme.
Baško. Jaký je môj čas? Prečítaj. 1:22:82. Myslím, že v pohode. Myslím, že v pohode. Je to hustý. Hustý čas! Točím čápu. A vieš, čo spravíme teraz? No. Pôjdem so zavretými očami. Aha. Môže tak... byť? Môžem? Mm-hmm. Takže s zavretými očami, hej? Mm-hmm. Spúšťam. No, stop. Čas je koľko? 4 sekundy a 28 stotín.